Fakt 1 zavádza do fascinujúceho sveta slonov. Tieto majestátne tvory, známe svojou veľkosťou a silou, majú obmedzenia, pokiaľ ide o pohyb. Aj keď nemôžu skákať, sú schopné tancovať na zadných nohách, čo dokazuje ich záhadnú obratnosť a inteligenciu. V ich tanci sa odráža nielen sila, ale aj neuveriteľná precíznosť a elegancia, ktorou dokážu prekvapiť každého, kto ich pozoruje. Fakt 2 odhaľuje úžasný svet včiel. Tieto pracovité hmyzá majú schopnosť rozpoznávať tváre ako ľudia, čo ich robí výnimočné v ríši hmyzu. Predstavte si, že vaša selfie môže byť pre včelu nezabudnutelná. Ich schopnosť identifikovať tváre vyvoláva úžas a obdiv k ich jedinečným zmyslovým schopnostiam. Vďaka faktu 3 sa ocitáme v záhrade, kde sa rodila fialová mrkva. Pôvodne mrkva neexistovala v populárnej oranžovej farbe, ale práve holandskí králi si ju zamilovali a zmenili jej farbu. Tieto fialové mrkvy sú dôkazom diverzity v prírode, ktorú mnohí z nás nikdy neuvideli na svojom tanieri. Fakt 4 nás vedie k šumeniu oceánu. Jeho zvuk je taký mocný, že prečí aj motor lietadla, keď sa meria v hlbinách. Totože biele šumenie oceánu ponúka hypnotizujúcu melódiu, ktorá privádza poslucháča do hlbokého stavu pokoja a ponúka magický pocit spojenia s prírodou. A nakoniec fakt 5 nám ukazuje koaly, ktoré majú unikátne otlačky prstov. Tieto otlačky sú tak podobné ľudským, že ich je pod mikroskopom ťažké rozlíšiť. Tento zaujímavý detail poukazuje na fascinujúcu rozmanitosť vo svete zvierat, kde aj najjemnejšie aspekty sú dôkazom zložitosti prírody. Tak toto je všetko, priatelia, dúfam, že ste si toto video užili.